Je tu Hatkovič, je tu Miki Mora, je tu Molo u hlavu. Zdravim všetkých. Jo. Je to informácie, si ho to sa nemecíti, a keď to formácie nepoznajú kompromisy, to celá tie sú ich útokov rysy, znakom produkcie, kompromisy už nepíti, znaké šistie, svoju rysy trúti, postaneš len tak, tie žustí, tie černé mi tvrti, nepomôžu ľudia, policie, ani s kapu celé nísi, masa populácie, či to tak teraz zdraví. Poďme ľudia, je to tu, zúva sa na vod chudu, jak už spraví robotu, pre hlubu licu, do auta, do bytu, neužití, maketu, ale spolku pádu, rebom, už nás tu padneš na šal. Panička Spavora, Molo Slavo, druhá rána, Sample Radio Show, Milo Fleba, Bialko Hal Lirik H, otázka z nekáho z Mikol Lirik H, a teraz príde jedna veľká vec, lebo je stratená, je stratená, je to ona, tá pani alebo slečna. VFM rádiu na živo Miki Mora, Molo Hlavo, Hajkovič, druhá strana, na vaše uši, ako bič. Tvoja syna, poďme, tvoja budúcno, poďme. Stratíme sa tu až ulicou, stratíme sa tu až pri ceste. Tvoj bebek je tvrdý, ak budem palicou, svoju dušu nemáš na mieste. Spojené asi s hranicou, narodina na výte, buď v meste. Stane sa im tá jedna povaha, čo stane je to náha, a kam ide je odvaha, nepomáha poloha. To dáva, aká je to úvaha, robiť lobe na ulici a písaná. Je to vala, posto pri krajnici, aby čuča ukázala, jedna predstavajúca upadala by. Čo poseš tak cvála, ty chvíňa, je to ona, čo by bola malá, na koženu tvoja rúza hrá sa bála, teraz ťa smúha kúky. Flint zabím dýňakom z Rakúcka, aj chlapov zo sídliska, chlapov zo sídliska. Je to ona, čo má v sebe soch. Jako skapatina. Dva, čo má v sebe duch. Dva, jako skapatina. Podľa slovku, čo nevieš, čo o to vrosi, tak petuje som zlý. Paťaj, vyprávam, aj kdoty, no je vyšma slava, jak dedové boty. Petuje na vtí soboty, cez drogy vládne hľada niečo pravé. Na jednej namotané na ňu práve, pri sekte z iných, je čavo, drží odkaz. Nesúdni včené, ne, práve. Zmenila si názory a zmenila si prioritu. Vymenila identitu za tú dušu nepržitú. Taký, jak si ty, by som do análov napsal iba kilo dynamitu. Nehraj hry, originál. Ako si neverí, i keď nemôžem zveriť, aký ma smerí, je z Ameriku, ktorý verí, a ten, ktorý ma mierí, a to nelen na papieri. Toto je! Moje doma, tebe, tu! Čo je ako skapatina? Riho! Táto vec bola spravená presne teraz, 21.25, aj 50.50. Práve teraz pri mikrofóne je druhá strana. Šialené posady, zrčí v nás, predstelené. Chcem pozdraviť všetky duše, ktoré tu teraz pri magnetofónu počúvajú. Toto ojedinelé vystúpenie, ktoré musí byť samozrejme spravené podľa takých ustanovení, že tam nemôžu byť použité slova, ktoré sú ako vulgárne prostriedky využiť v našich textoch. Takže je to prepojené. Je to strašne prepojené. Ešte vám to vypuklo. Ešte rádio začalo hore. Originál, more. Miki, povedz, to teraz ide aká vej, po, že vrak medzi lery, kde budú ovládaní.
ti gdje ti sada mi, uniforma ga strani, volim biti mama mi, sad sam stali vanlami. Sad ti gdje ti ja svoja zelena apatija, te na Slovensku vana je veća mafija. Za tim šepkim to ja pobođi demokrati, miru pua pripomenjem gdje ja pandel. Za komplektovani homoseksuali zelenom, zato si za kolegovi zemenom. Ti sa hranje zmajo robim vemenom, ja prezenjem vam gulku vašim bratovim kolenom. Da! Značim se mi nadbočim, kaj povodim kročim, šetavam za svim, živ mladim, nešće vam uzvani. Vidza vam, že četi su pre vas napetovani, rozmišljam ti se bojim, pihovani, rođiš mi pihovani, putom veku šikanovani, kjece ima divot. Drugi, obhodi vidnovanje, za njih dine rastavi prepazi, lupeše, organizovanje, sa znamenja stavit do velja četki hlavi, opisuje tek ta ruko labi. To je realna pravda, ne pita sranda, jak to, že najveći mafija na Slovensku je surinda. Čidajte je ova politiko, ti znači jako mi hnicu niko, normalni ljudi nehajte vis, i tak predni budete ako strana, rito neđeš krik, Andro, skuće oči otvorić. To tvoje pre vas preklapenje, to tvoje odla znakadenje, druga strana. Policajci, policajci, komandam, hajdko vi druga strana. Oskar, iba pre vas, ne je tu ani Lirik, ani Viktor, mi sme ovládli Eter, je tu druga strana. Pripravujeme nový album, bude to strašný masaker. Masaker, ktorý vám do vašeho temena spraví vrátky. Som sa opýtať, že vieš, prečo dávaš také mená vo prísele? Pretože takí ľudia ako ty zjedli nohy. A potom tu máme, že... Templer, ahoj! Ideme. Poď. Na čo do tomto ide, Miky Bovača? Trauma. Ale áno, priviažeme ťa o lano, hajsku víč, vyťahne svoj víč. Benguro Pateres, Oster, Retus, Kozmoj, Menzes, Miki Mora, Kališ, Krabe, do otvora. Slabo Moloch, pozna veľa polo, všetky rozstará zubo, začne vytať odno, mňa a všetkých štyrok. Prav to krásne, nezbyro vrako, není to jasné, však ale víš jako. Zarepej se na fujaru nejako, je množa originalita, prizaj se najväčšia kvalita. Tak nechci spíšu matka, ale fajnového klacka, čo mu chvíli facka, jak hápeť je jeden radka. Ostane len vyťahaná placka, čo skoro vyletí pecka, čo fôri upcha, jak tvoja ruka veska, spadni, ja si nebuď cudska. Fajči, pýtaj, ktorá na bratka, nebuď narkomanská, nebuď falošná narkomanská, iba. Narkomanská, ba! Nekúkaj, nečakaj, si ma vypapaj, si ma daj. Si ma chvíľu, maj to chvíľu, naj ma staj. Maj raj, raj, daj, prima na dávaj. Joj, neprestávaj, raj a náš, daj, si do fraj. To je najm fajn, tak daj, aj staj, pon saj, lizaj, nezizaj. Aj ma maj, ma papaj, ma aj mrdaj, daj na mňa, čo daj ma kúkaj. A ty druhá na nás čakaj, kúkaj, kúkaj. Aby som bol spokojný, tak musíš proste makať. Ne na mňa čakať, najprv prechať, kvakať, plakať, potom pedrakať. Milá moja, svoju cudnú hru, nechaj preumeláka. Už tak ma rozkopať, to sneh uláka. Prosím zo mňa fasku, vás si opanáka. Nepoznám zaka, zak sa nájde, prosa činka, daka. Urob ma dlane, to ma láka. Na vtáka! Ha! Ahoj, moja pekná, milujem ťa. Ha! Pozdravujem ťa, zapili tú lásku. Ha! Ha! Pozdravujem Brča Žaluďa, to je Irska. Zdravím všetkých našich ľudí, ktorí počúvajú... To je Brča, to je Žaluď, more. Radio Človek, tu druhá strana. To je Marku. Ha! To je Bagby. To je všetci. To je moja Kika. Ja! To je jedno oko. To je... Sapa. Všetci počúvajú... Sampler. Pretože... Je tu Lirik. Áno. A je učistaný. Dobre, tak teraz sa zájdeme Viktora Lirika a poneseme vám ich sem. Sample. Lebo nič tam nepíšete, vôbec nás to nebaví, úplne sa skapatí. Takže to bola druhá strana, počúvajte Sample Radio Show, samozrejme, my sme tu chalami nechali samých, pretože im to išlo. Chalami, chcete moderovať niekedy Sample, mesto nás, keď sa nás to prestane baví definitívne.
Miki. Ani za Boha. Ani za nič. Zapurajte nízko, nedobite, hniete tu. Dobre, okej. Okay. Takže, druhá strana tu nebude naši ľudí moderovať, to je podľa mňa pozitívna strana. Na prečasť. Na prečasť. Na prečasť. A to vezme, víš, jak to... Jasne. Zahrajme si niečo, chalani? No, zahrajme si na fujaru. To je instrumentál tajcu? Pevec, hej? Tak, necháme ho hrať. Počúvať, tam po rádio show.